Poštarpet a jarný bál. Oci, počkaj! Chcem ti ukázať bollywoodský tanec. Nuž, trochu sa ponáhľam, Julian. Nepotrvá to dlho. Tim tada tim tam tam, tim tada tim tada tim tam ta, i a. Tada tim tada tim tam ta, tim tada tim tada tim tam ta. Výborne. Fantastické, Julian. Pán Pringle povedal, že dnes máme trénovať, aby sme boli večer na jarnom bále dokonalí. Budeš večer tancovať, oco? No... Samozrejme. S ockom pretancujeme celúčičkú noc. No tak, láska moja. Ups. Prepáč, láska. Prepáč, miláček. Pokiaľ ide o tanec, mám dve ľavé nohy. Nebýval si taký nemotorný, Pat? Ty si zabudol tancovať, oci. Budeš musieť prísť na tanečné hodiny k pánovi Pringlovi. To podľa mňa nepomôže, Julian. Som nemehlo. Netráp sa, miláčik. Sľúbila som Nishi, že sa postarám o občerstvenie. Aj tak dnes večer nebudem mať čas na tanec. Radšej už pôjdem. Poďme, Jess. Maj sa, drahý. Ahoj. Čau, oci. Včera si vravela, že miluješ tanec, mami. Milujem, Julian. Ale tancovať bez partnera nie je zábava. Myslím, že uhádnem, čo nacvičujete, pani Gogginsová. Veľmi sa teším na dnešný bál. A ty určite tiež, Pat. Vôbec nie, pani Gogginsová. Ja netancujem ani vo sne. A čo bude robiť úbohá Sára bez partnera? To je ono, Jess. Ahoj, Pat. Pridaj sa k hentajvu. Nie, prepáč, Dorothy. Mám veľa práce. S Bohom. Kto vie, čo sa mu to stalo? Celá dedina je posadnutá tým bálom, Jess. Všetci tancujú. Všetci okrem mňa. Ta-tom, tom, ta-tom, ta-tom, ta-tom. Ta-tom, tom, ta-tom, tom, tom, ta-ti-ta-ta-ta-le! To bolo skvelé, AJ. Si na rade, Sára? Áno, no tak, Sára. Budeš hviezdou večera. Nie. Dnes nebudem tancovať, AJ. Tanec predsa miluješ, Sára? Čo už, nemôžem tancovať a podávať čaj, Nisha. Pre pána Jána, ešte aj doktorka Gilbertsonová nacvičuje na dnešný večer.
Aspoň ty nie, Jazz. Raz, dva a spolu. Raz, dva, spolu. A otočka, Niša. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Nabok a otočka. Sme skvelý pár, Niša. O, páni. Páni, Jeff, máš čo robiť? Dúfam, že do večera im to bude jasné. Au! Prestaň mi šliapať po nohách, Bill Thompson! Tak ma prestaň podkýnať, Sarah Gilbertsonová! Ja som ťa nepodkla, vošiel si mi do cesty! Poď tam, Clifton! No tak, oci! Prepáčte, nemám čas. Musím doručiť zásielky. Ale, oci... Ahoj, Sara. Dobrý, Reverend Timms. S Petom sa už určite tešíte na bál. Nie. Pet nerád tancuje a ja budem podávať občerstvenie. To je veľká škoda. Áno, no. Dovidenia, Reverend. Poďme, Jess. Jess? Poď sa pozrieť na toto. Ahoj, Pet. Poď ďalej. Ale nie, ja... Poď tancovať, Pet. Neviem tancovať, Ted. Som nemehlo. Ak viem tancovať ja, vieš to aj ty. Raz, dva, tri, štyri, a točka. Otoč sa, Pet, otoč. A ešte raz. Hej, to je ľahké. Samozrejme. A čím viac tancuješ, tým je to ľahšie. Hop, tak. Tancujme! 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tri, štyri. 5, 6, 7, 8. Idem si obuť tanečné topánky, Jess. Dnes večer budem hviezda. Raz, dva, tri, štyri. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tri, štyri. 5, 6, 7, 8. Tancujme! Chcem sa vám poďakovať, že ste prišli na Greendaleský jarný bál. Je to pre nás podsta. Nikdy by som si ho nenechal ujsť. Vyzvite partnerov, prosím, a tancujte. Pozrite sa na tých dvoch. Sú dobrí všakže. Fantázia. Úžasné. Skvelé! Výborné!
Brawo! Brawo! Nádherné! O, no nie sú šikovní. Prišiel už Pet Sara? Nie, on aj tak nie je dobrý tanečník. O, to je škoda. Nož, radšej sa vrátim k občerstveniu. Po tanci budú všetci hladní. Je mi veľkou cťou predstaviť vám Greendaleské deti, ktoré vám dnes večer zatancujú špeciálny bollywoodsky tanec. Nádhera. A nevyzerajú rozkošne? Nádherné. Absolútne nádherné. A teraz naozaj výnimočná pieseň pre výnimočného človeka. Pozrite na môjho tatka. Vyzerá fantasticky. Pet! Smiem vás požiadať o tanec, pani Cliftonová? Ach, ja neviem. Poďme do toho, Pet! Oh, úžasné! Brilantné! Aké romantické. Hurá! Dobrá práca! Ešte! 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 A potom, že nevieš tancovať, Pet. Popoludní ma to naučil Ted Glenn. Keď som sa tým prestal trápiť, začal som si to užívať. Och, Pet, ďakujem. Pretancujeme celú noc.